všetkým, Pána spožené a taký poviem, že sa dobre cítim tu vás Kysáči. Už nejaký čas prešiel a znovu som tutoka s istou úlohou. A je to radosť v vašom zbore Kysáči, keď možno Pán pridáva do vášho zboru na taký spôsob, môžem povedať, potenciálnych nových členov. A je to dobré, keď môžeme byť prítomní na takýchto službách, čo povedať, speciálnych alebo radostných službách vo vašom zbore. Jeden kazateľ povedal, že ak naše zbory nerastú zvonku, evangelizačne, tak bar znútra rastú, ak je to natalitová. Je to dobré, kde je to mládež, kde je to nedeľná škola, kde rodičia poprvýkrát prinášajú svoje dieťatka do domu Božieho, k nohám Pánovi. Dneska do obedu chcel by som neostať dlžný. Včera večer, keď som oznámil v našom zbore, že sa u vás do obedu bude nachádzať Kysáči, tak bratia a sestry kázali srdečnú lásku pozdraviť všetkých vás. Je zaujímavé, že teraz v lete sú, tak možno celá sila u nás bratov a sestrov v RTVku a zvlášť mladých je práve tieto dni teraz preusmerená na kamp, ktorý má byť v RTVku a už môžem povedať, prípravy počínajú už zajtra, konkrétne ideme kosiť strávu a tak ďalej, tak viete, ako je to z roka na rok istvo, môžem povedať, rozmýšľame o všetkom, o výličkách, lyžičkách a do posledného toho slova, kto bude rozprávať a tak ďalej. A je to ohromná príprava a veľká odbornosť, tak aj teraz všetky naše mysli sú práve náš bratov a sestry usmerení práve v tom smere, ako, čo, kde, kedy. Trochu hľadíme hore, že bude padať dážď, či nebude a tak ďalej, kedy popustíme trávu, kedy budeme špriciť z krpeľa a tak ďalej. Je to veľká príprava, ale raduje nás v tom a drží nás v tom práca, jedine neustávame, že vidíme výsledky toho kampu každý rok. A viete, keď niečo robíte doma a keď každodennú prácu nejako robíte, keď vidíte výsledky tej práce, tak máte z toho radosť a jednoducho dávajte sa aj ďalej do toho. Keď niečo posejete jeden rok v poli, bolo čo, a keď vám to dobre zarodí, tak na rok to urobíte ešte lepšie a ešte viacej, možno jutro posadíte toho. Tak aj nás to drží, že každý rok Pán sa oslávil na toto kemp. Aj keď sme to veľa raz urobili tak, čo som aj poslednýma silami a nemali sme veľa ani chuti, ani vôli do toho, ale Pán vedel, prečo to robíme. A každý rok je to výsledky toho, kde mladí, alebo na kempe, alebo tesne, posle kampu, po svojich zboroch odozdali svoje životy Pánovi. Neviem, prečo je to tak, kde môžeme povedať, veľa sa niečo nerozpráva mladým o Pánovi, majú to takú len 1 hodinu do obedu, možno 2, a večer pol hodine, kde sa tesne rozpráva a toto druhé je tak voľné a druženia, keďaké hry, ale mladí, pretože ich veľa tam, že tesne vidia životy možno tých obrátených, ale práve na tomto kampe sa Pán oslavil už mnohé roky nazad. A práve aj tento kamp odávame do Pánových rúk a vieme, že aj teraz, tento rok, Pán bude vodiť všetko práve na jeho zvláštny spôsob. Čo je už veľmi dobre, máme prihlásených dosť mladých, že už máme až na starosti, kde ich zmestíme, ale Orešňák je veľký a máme veľké šiatre a tak bude zase hrba mladých tutoka, ktorí budú niekoľko dní od strede do nedele stráviť spolu s nami v prírode, ale čo je vážne pri slove Božom. A tak druhé, ako čo mám na mienke prečítať zo slova Božieho, tak povedať všetky nám, a tak zvlášť rodičom, ktorí prvýkrát doniesli svoje dieťatko do domu Božieho, postanete na modlitbu. Pane náš, Ty si ten silný Boh, ktorý si nás práve toto nedeľné ráno doprovodil do Tvojho domu. Pane, ďakujem Ti, patrí za privilégiu vôbec byť tutoka, za privilégiu mať knihu Bibliu vo svojich rukách, vo svojej reči. Pane, ďakujem Ti, patrí aj za tento zbor, túto Kysáči, ktorý je tým svetlom a tou soľou v tomto meste. Pane, ďakujem Ti, patrí za všetky diania, ktoré sa diajú tutoka v tomto meste, ako v našej jednote. Veríme, že Ty požehnávaš aj tie evangelizácie, ktoré sa konajú v Banáte, že Ty požehnáš aj kemp, ktorý bude v RTVku a že Ty požehnáš Tvoje slovo, kdekoľvek sa seje. Pane, prosím ťa, požehnaj Ty Tvoje slovo aj práve dneska do obedu v tomto zbore. Amen. Môžete si sadnúť. Som rozmýšľal, čo rozprávať na tému rodičovstva a obed dietok. Máme v Biblii zapísano mnoho zvláštnych rodičov, ktorí
vychovali, by sme povedali svoje deti na správny spôsob. Alebo by lepšie povedať, vidí sa výsledok ich výchovy dietok. A zase máme, čo je žiaľ Bohu, neviem prečo tak, môže to pre nejakú hlbšiu analýzu teologickú, kde boli veľkí mužovia Boží, kde boli na veľkých postaveniach, dokonca aj králi, ale ich dietky zakončili veľmi smutne. My sme povedali, veľmi zle zakončili, nikto by sme nechceli mať také dietky. A pýtam sa, prečo je to tak? Vieme za Dávida, spomenieme si na jeho. Vieme, že veľké veci robil pre Pána, že bol človek podľa Božieho srdca, ale keď si pozrieme jeho rodinu a jeho dietky, veľmi smutne. Až toľko išlo ďaleko, že sa medzi sebou jeho deti zabíjali. Myslím, že od toho nie je to nič horšie. Dneska do obedu chcel by som, že by sme spomenuli rodičov, možno viacej matku, lebo o nej máme viacej zapísané v Biblii, ale predsa sa tu rodičia, ktorí vychovali jedno zvláštne dieťa. A jeden verš, ktorý najlepšie odzrkadľuje matku toho dieťaťa, prečítame, ktorý je zapísaný u Lukáša v 1. kapitoli. Lukáša, 1. kapitola. Prečítame len jeden verš a to je 38. verš. Postaneme pri čítaní Božieho slova. Lukáša 1.38 hovorí tak. Vtedy povedala Mária, hľa som dievka Pánova, nech sa mi tedy stane podľa tvojho slova. A anjel odišiel od nej. Toľko z Božieho písma môže sa sadnúť. Chcel by som dneska do obedu niečo viacej povedať o rodičov Pána Ježiša Krista, Božieho spasiteľa, toho Mesiáša. Viacej možno jeho matky, lebo máme viacej materiálu zapísané v Biblii, možno menej o Jozefovi, ktorý pravdepodobne o ňom veľa nepíše, že zomrel. Nevieme kedy to, ale dá sa vycítiť, že už Pán Ježiš Kristus, keď bol hore na kríži, už tedy istotne jeho otec nebol, tak povedať, oču, lepšie povedať, nebol živý, pretože Pán Ježiš z kríža odovzdal svoju matku na starosť Jánovi, svojmu učeníkovi. Lebo vtedy v Izraeli každá žena bola, každá druhá žena Izraeli tedy bola už vdovou. Bolo to zvláštna situácia Izraeli, tak povedať, už všetko postarané, lebo Izrael celú svoju históriu mal stále veľa vdov. Prečo je to tak, sami môžeme zakľúčiť. Pretože Izrael stále bojoval. A dneska je to tak na voľaký spôsob, keby sme odišli do Izraelu, máte strašne veľa vdov. A chcel by som dneska viacej niečo povedať od Márii, možno menej Jozefovi, o rodičov, ktorí vychovali dieťatko Pána Ježiša Krista. Obyčajne, čo vieme o Márii, je to chybne, je to obyčajne z televízií, z novín a tak ani nevieme, veľa raz sa nám to kradne a myslíme, pa píše to Biblia, ale nie je tak. O Márii mnoho toho píše Biblia a obyčajne to, čo vieme od nej, alebo to, čo svet vie od nej, je to veľmi chybne. Obyčajne, čo svet vie o Márii, je to, že ona je svetica, že je takmer ako Boh, že pomáha ľuďom, že sa zjavuje fyzicky až. Nedávno v Mesední v Hercegovine bolo, znovu sa tam zozbieralo viac ako 100 000 ľudí, že by išli na to miesto, kde návodne viac ako 20 rokov sa zjavila Mária. A Barzaj to všetkých novinách písalo niekoľko rokov, že je to lož, že je to klam, že to tam jeden kňaz keď ako má zrkadlami, dal nejakú svetlosť a dokonca jedno dievča, ktoré bolo oblečené do tej Márie, priznalo, že je to klam. Tým ľuďom nič to neosložilo na tom, oni sa zázvali, tam zozbierali viac ako 100 000 ľudí, že vyšli a modlili sa na tom mieste Pani Márii. Je to veľmi zle a dokonca je to veľmi veľký hriech. Veria, že ona príjma modlitby, modlia sa a tak. Katolícka cirkev v 1950 roku uznala a doniesla, že ona dokonca nezomrela. Že odišla zažiaľ hore do nebies a že tam je na istej úrovni ako Pán Ježiš Kristus. Ale to je veľmi veľký blud a veľká zábluda. A tí, ktorí veria v toho, majú veľmi veľký hriech. Či z nevedomosti, či z vedomosti, ale hlavne ona, Mária, čaká deň skriesenia, keď všetci spravedliví budú skriesení. Keď si tam povedal trúby anjela, všetci spravedliví stanú do svojich hrobov. A to je pravda o Márii. A
Dneska do obedu, čo by som chcel povedať, je to biblické pravdy o Márii. Lepšie povedať, poviem o jej dobrých a zlých konaniach ako rodič. Mária predsa bola, ako my dneska, človek so všetkými mánami a so všetkými, by sme povedali, dobrými stranami. Bola rodič od krve jej mesa. Nebola nič nadprirodné a bola jedna dievka, ktorú navštívil anjel. A bola, keď analyzujeme Bibliu, vidíme, že bola jedinou osobou, ktorá bola prítomná pri narodení a pri smrti Mesiáša, Pána Ježiša Krista. Jediná ona videla narodenie a smrť. A videla ho, ako sa narodil v malej maštali v Betleheme, ale taktiež ho videla, ako zomiera na Golgotskom kríži, ako jej spasiteľ. A keď toto povieme, matka vidieť zomierať svoje dieťa, je to možno najťažšie niečo, čo môže sa dožiť na tomto svete. Je to nejak ťarcha, ktorú kto to nedožil, ťažko môže o tom rozprávať. A práve spomenie aj to, nedávno, nejaký týždeň, som bol v Lúgu na jednom pohrabe, kde žiaľ Bohu do jednej ulici v Lúgu, je to krát, nie je to ani ulici, je to možno len 3 domy v tej ulici, a už idem na pohrab za krátky čas, možno nejaký rok, už 3-krát. A je to smutne, že na veky odišiel, môžeme povedať, niekto predčasne. Kde rodičia pochovávajú svoje deti. Prvýkrát bolo to, možno by sme povedali, starší možno človek, druhýkrát bolo jedno malé dieťa, pamätáte sa to, keď zahynulo. A teraz tretíkrát, druhý týždeň, znovu matka pochovala svojho syna. Znovu celý ľud sa privítal preč. A je to niečo smutné a ťažko pochopiteľné, keď človek čiahne na svoj život a keď vidíte Lúgu je tak obyčaj, že celá dedina na veky príde na pohrab, máte tam strašne veľa ľudí a zastanete si pred tých ľudí a čo povedať? Prečo? Vidíte matku, vidíte rodičov uplakaných, vidíte, keď malé dieťa odchádza a pýtate sa prečo. A ten dej, alebo lepšie povedať, kto nedožije, ťažko môže toto pochopiť. Ale Matka Mária toto pochopila. Ona vedela, alebo lepšie povedať, videla svoje oči ťažkú smrť svojho dieťaťa. A dokonca je snímený film, ktorý je veľmi ťažký zahľadať o tomto dej. O Márii, ktorá, tak povedať, prežívala tie chvíle, keď jej syn bol na tak na strašný spôsob zabitý pre hriech celého sveta. Ale ako vidíme z Biblie, ona asi vedela, čo sa stáva s jej synom a prečo je to tak. Ale predsa na ťažký spôsob to dožila. A chcel by som ďalej rozprávať, čo nám Biblia hovorí o Matke Márii, možno nejaké vedrejšie strany a krajšie strany. Toto, čo sme prečítali, tento verš 38, je to centrálny verš, alebo najkrajší verš, ktorý je zapísaný v Biblii o Márii. Anjel Gabriel je donáša zvesť o Božom pláne s jej životom. Musíme vedieť prvo, Mária aká bola. Bola veľmi mladá osoba v tom čase, keď je anjel dochádza. Bola osoba, čo ešte musíme veľmi nahlásiť, ktorá, nezabudneme, po prvýkrát sa stretla anjelu. A neviem, ako by sme my reagovali, da pred nás zastane anjel a nám povie toto. Či sme reagovali možno ako Gedeon, či by sme možno povedali, aj sa ty obráz, tak vidím, či ty máš kríla. Alebo by sme povedali, možno ako Mojžiš, keď sa Boh s ním stretol, alebo Abraham. Či by sme verili, ale zapamätajme si odpoveď Máriinu. Odpoveď Máriina bol tento 38. verš. Z krátkosti, alebo bukvalnom prevedenie bolo Eoma Tusom. Či by sme im povedali, Pánovi, Eoma Tusom, no tu som pre tvoj plán. Alebo by sme sa začali vyhovárať. Ale tento odpoveď je odpoveď, ktorá nás všetkých ohromuje. Prvo, stretnúť sa s anjelom, čo vôbec nie je ľahké, čo vôbec nie je, by sme povedali tak, každodenné, ako čo sa stretáme so susedom, s anjelom stretnúť, všetko šore. Neviem, či by sme vôbec stáli na nohách, keby sme vedeli, kto je to, s kým zhovárame. A potom odhovor táto. By sme povedali, ako keby Mária mala pripravený odhovor, ona to malo vedieť napísané a keď sa stretla, to ona len prečítala. Asi my, keby sme sa stretli anjelom, nevedeli by sme čo povedať. Asi by sme ostali bez textu. A
A z tohto odhovoru vidíme, že ona bola veľmi pripravená, alebo lepšie povedať, dneska čo povieme každodenným jazykom, veľmi načítaná osoba, biblicky načítaná. Veľmi pripravená pre tú službu, veľmi duchovná osoba a veľmi duchovne zriasla. Tak bola aj po rokoch veľmi mladá, ale ona bola duchovne veľmi stará osoba. Jednoducho, ktorá bola pripravená na tento sústred s anielom. A otázka všetky nám, či sme my, nám rodičom, v prvom rade, lebo Mária vtedy bola pripravená pre matku, a je to, či sme tu pre Boží zámer s nami. Mária bola pripravená pre Boží plán a že by vyhovela tomu plánu. Alebo sa veľa raz vyhovárame tomuto Božiemu plánu, keď má nejaký s nami Boží plán je, vyhovárame sa, ako Gédom povieme, a Bože, ja som najmenší, pa ja tvárne nič nemôžem. Ja som najmenší rodine, kde si mňa nájš? Alebo sa vyhovárame, ako môžeš, hľadáme keďaké fyzické mány a povieme, ako môžeš, pa ja múcam, pa nemôžem ja ísť, pa ja nemám ani dobrú výrečnosť, ako ja to môžem? Alebo sa vyhovárame, ako Jonáš, jednoducho odvihnem. Nohy na krk a bežím. Nič nepovieme, jednoducho bežím. Alebo veľa raz sa vyhovárame ako Samuel, ktorý robil a potom už vystal a potom povedal, Bože, som ostal sám. Nikoho nie to, všetci zlyhali, všetkých, kto je 10, som ostal sám a teraz mňa vezme. Ale Boh mu musí zjaviť tedy Samuel, že neostal sám. Aké máme my dneska výhovorky, keď sa stretneme s Bohom, keď Boh pred nás kladie nejakú úlohu? Veľa raz je to veľa menšia úloha, ako čo Boh kladol pred úlohu, alebo cez aniela Márii. Aká toto úloha bola pre Máriu? Bola to ohromná úloha. Ale ona povedala, Eoma, tu som. Druhé, čo pada do oč a s Máriou, je to, že jednoducho aniel sa prvo stretol s Máriou. A keď lepšie vieme, aký bol obyčaj Izraela, aký je to aj dneska, že sa ženy Izraeli, čo by sa povedali graďani druhého reda, tak ona bola vyvolená, aby narodila Mesiáš. Aniel neprišiel prvo k jej otcovi, čo by bolo možno po židovsku nejakého obyčaja aj šore, lebo vieme, že otcovia vlastnili svoje dievky, do otca nevydali, tak povedali, oni odlučovali, ako aj dneska, čo je to obyčaj Izraeli, odlučujú, za koho sa vydajú a tak ďalej. Ale nie, aniel prišiel direktno o sebe. Prišiel direktno k nej. Bar bola to aj žena, ktorá jednoducho nemala možno v Izraeli v tom času nejakú cenu. Bola to dievka, ktorá bola snúbená jednomu človekovi. Ale ona bola vyvolená ako mnohé ženy Izraelu, ktoré máme zapísané v Biblii. Ako Anna, matka Samuelova, ako matka Samsonova, ako Alžbeta, dokonca matka Jana Krstiteľa. Znamená, ona bola vyvolená a ona bola vzácna v očiach Pánových. A tak aj dneska Pán, čo vidíme, túto z života Márii, aj my sme vzácni v očiach Pánových, akýkoľvek sme. So všetkými nášmi mánami, so všetkými nášmi tým, že sa neceníme, že možno vidíme seba Márii a tak ďalej, ale my máme obrovskú úlohu, my, ktorí sme rodičia, máme dar od Boha, vychovať naše detky. Niekto povie, to je samozrejme, že sa od rodičov očakáva vychovať svoje detky. Ale dnes, keď pozrieme lepšie ľudí, ktorí žijú okolo nás, asi, že deti nevychovávajú rodičia, ale viacej je to ulica, internet, škola a tak ďalej. A rodičia sú len tu, že by deťom postarali sa o čo sú oblečovať, čo zjedia, aj čo ich kúpia, aj to je to. Ale výchova je prepustená asi niekomu inému. A je to ešte viacej dnes ťažko, že vyviesť deti na správnu cestu, je to na tú úzkú cestu, je to ešte viacej ťažké. A je to úloha, ktorá veľa raz si rodičia necenia. A jednoducho ani nevidia túto úlohu a vyhovárajú sa, že to je možno pre niekoho iného a tak ďalej. Dneska, keď žijeme ére počítaču, mobilného, Facebooku, tranzícii, postkomunizmu a obštého vpádu morála, je toto veľmi ťažké dneska. Vychovať deti. A je to úloha, ktorá sa týka rodičov. Nie je to ani v škole, nie je to ani v cirkvi, ale najväčšia úloha a najväčšia ťarcha toho a Boh, od koho bude hľadať naše detky, je to prvé z rúk rodičov. A
A Marija, by sme povedali, keď vidíme jej život a jej výsledky, vidíme, že Marija to robila na najlepší spôsob. Aj do nás jej manželu. Že vychovali, alebo lepšie povedať, vychovali svoje dieťa v rodine. Že nerobila to ani ulic, nerobili to nikto iný. A jednoducho starali sa o Ježiša až potiaľ, dok on nebol povolaný v službu. Dok verejne nevystúpil preto, čo prišiel. A jednoducho Mária vykonala svoju službu do nás jej manželu. Čo som už trocha spomenul, čo isto padá do očí z Márii, alebo z jej života, je to, že ona ako mladá osoba bola, alebo vedela o Bohu veľmi veľa. V tom čase, keď písmených, by sme povedali, ľudí bolo veľmi málo, ktorí vedeli čítať a písať, pravdepodobne ani Mária nebola jedna z nich, ktorá bola nepísmená, ktorá mohla počuť od Bohu len ústne. Bolo to od niekoho, ktorý išiel do chrámu, znamená od susedov, alebo jej otca a tak ďalej, hlavne z rodine. Ukázalo to, že rodičia prenášali ústne tú vieru živého Boha, Hospodina, ktorý tróni na nebies, Boha Mojžiša, Abrahama, Izaka a tak ďalej. Tak aj táto Mária všetko, čo vedela o Bohu, vedela od svojich rodičov. A vedela mnoho toho. Za to, že všetky ťažkosti, keď ju potkali, pozdejšie v jej živote, keď ako, zapamätajte, s malým dieťatkom musela bežať, znamená, prvo sa narodila v cudzine, znamená nie doma, v tom Betleheme. Druhé, už keď sa tam narodila, nemohla sa vrátiť, nemohli sa jej rodičia Pánešovi, nemohli sa vrátiť naspäť do svojho doma, ale museli z toho miesta Betlehemu utekať do Egyptu, do cudzej države, jednoducho bežať, zachovať život. Je to všetko, a všetko to na povel aniela, znamená, znovu verili anielovi a nepovedali, no, komu my to máme veriť, a čakáme nejaký lepší dôkaz a tak ďalej. Na jeden povel anielov, oni bežali do Egyptu, vedeli sa, na koho sa majú spoliehať v každej situácii. Oni pravdepodobne nemali nejakú rodinu v Egypte. Nie, oni nemali vyplánované nič, oni nevedeli, kde idú. Ale jednoducho, oni sa spoliehali na Hospodina a bežali do Egyptu. Neviem, ako by to dneska bolo s nami. Prvé, či by sme počúvali na hlas aniela, ešte Jozefovi sa hlásil v sne, možno Jozef mohol ráno, keď sa zobudia povedať, to je, čo som ja to sníval, ideme mi naspäť do Nazaretu. Nie je problém. Ale vieme, že oni išli na povel aniela, ktorý sa hlásil v sne. Išli, že by zachovali to svoje dieťatko. Išli s tou vierou, že verili úplne Bohu. V cudzom štáte, kde strávili dlhú dobu tam. Nebolo len tam, že oni odišli na týždeň, dva, no vrátime sa naspäť. Oni tam boli roky. Neviem, ako sa živili, neviem, ako prežili, neviem, kde boli. Ale hlavne Boh ich zachraňoval. Oni úplne, a aby sme povedali, dneska, čo sa povie, oni žili z viery. A mohli držať Boha, pretože vedeli, kto je On, mohli ho držať za reč. Pretože vedeli, kto je Boh, preto mohli držať za reč. Da nevedeli, kto je On, alebo lepšie povedať, da ho nevedeli tak veľmi dobre, oni by sa nedali do Pánových rúk a neišli by do Egypta. Ale pretože vedeli, kto je On, pretože boli tak dobre duchovne podkovaní, dobre duchovne stále, oni mohli sa upútiť aj do druhej države s malým dieťaťom na jednom osliati odísť tam. Dneska, v tejto ére, keď je všetko tak moderné, aj dneska by to bolo smelý gest, by sme povedali. A v tom čase so ženou, tak povedať, Jozef s manželkou a s malým dieťaťom odísť v tom čase v takých podmienkoch bolo veľké herojstvo. Ale on vedel, kde ide. Dneska je aj otázka pre nás všetkých rodičov, či vieme, kto je náš Boh. Mária a Jozef vedeli, kto je ich Boh. Či sa naveky podriadujeme Božím povelom alebo Božím prikázaniam, ako čo sa to podriadovali Jozef a Mária. Či sa podriadujeme aj naveky, keď máme aj také radikálne, by sme povedali, rozkazy, keď povedali, choďte do Egypta a zachránite dieťa. My naveky hľadáme a listáme Bibliu, či nám možno nejaký druhý veršik povie inakšie. Či je baš do Egypta, či je možno tu niekde bližšie. Ale oni išli a zachovali dieťa. Náš Pán vie naveky, čo je najlepšie pre nás, aj keď sa nám veľa raz zdá, že robí proti sebe. Tuto, keď sa narodil
že dostali aj svedectvo od mnohých, že sa narodil zvláštne dieťa. Rodičia Ježišovi dostali zvláštne svedectvo, že sa narodilo neobyčajné dieťa. A teraz také radikálne by si povedali, choďte do Egypta. Možno sa im zdalo, že keby Boh robil proti sebe. Ale veľa sa aj nám tak zdá, že Bože, kde si bol teraz? Pa za čo sa to tak stálo? Pa za čo to musíme robiť a tak ďalej? Ako veľa sa nám zdá, že Boh robí proti sebe. A možno sa aj zdalo v tejto situácii, keď Jozef a Mária museli ísť do Egyptu, možno sa pýtali, prečo. A Bože, dal si nám tu také zvláštne svedectva, také zvláštne deje. Od tej maštali až doteraz a všetko, čo sa im stávalo. A teraz odrazu sme sami. Teraz odrazu nás posielaš do Egyptu. Zapamätajme si, čo všetko prežili oni dovtedy, dokým Boh neposlal do Egypta. Vieme, že sa stretli, prvo ich navštívili pastieri a zvestovali tak zvláštne. A vieme, že všetko, čo sa dialo, že Mária dobre pamätala a píše na Biblii, skladala do svojho srdca. Potom sa stretli s mudrcami, vieme, že aj to bolo zvláštne, čo všetko doniesli a čo povedali. A mnohé tu otázky, možno, ktoré sa nie zapísané v Biblii, oni predkladali pre týchto mudrcov. Prečo? Za čo? Ako ste nás našli? A potom ďalej, čo sa stretli v chráme, keď prvýkrát doviedli Pána Ježiša Krista do chrámu, to malé dieťatko s tou Annou, prorokyňou a s Simenom, keď sa stretli. Vieme, že to boli slova, ktoré ich ktoré jednoducho možno im rozumeli, alebo nie. Ale ktoré ich nenahali tak, že by, to je tak obyčajne. Nie. Vieme, že Mária dobre pamätala tie všetky slova. A jednoducho oni prešli cez mnoho toho, by sme povedali, zvláštneho a tak nádherného, a kde sa mu, by sme povedali, všetci klaňali. Aj tí mudrci, aj do chrámu, keď prišli a tak. Všetci ako keby vedeli, kto sa narodil. Už napredok. Všetci ako keby poznali. A teraz odrazu, choďte do Egyptu. Bolo to ťažko pochopiteľné, verím, za tých rodičov. Ale bolo to jediný spôsob, ako to zachovajú svoje deti. Ďalej, čo padá do očí, a je to, čo veľa raz Božie plány my nepochopujeme o tejto Márii a o rodičov Pánešovi, je to, že Boh veľa raz za veľké svoje plány a hľadá nie veľkých ľudí, ale jednoduchých ľudí. By sme povedali rodičia Pánešovi, matka, že boli celkom jednoduchí ľudia z národu. Ale boli prichystaní, alebo lepšie povedať, boli nádoby v rukách Božích pre veľké Božie diela. A Boh ani v tomto prípade, keď sa mal narodiť Syn Boží na tomto svete, nehľadal niečo speciálne. Nehľadal, by sme povedali, vzdelaných ľudí, alebo nejakých školovaných ľudí, alebo nejakých bohatých ľudí a tak ďalej. On vyhľadal celkom obyčajných, jednoduchých ľudí pre veľké dielo. Tak aj dneska je s nami a Boh nehľadí na nás, lepšie Boh nehľadí, keď niečo má, že by urobil na tejto zemi, nehľadí na vzdelanie, nehľadí na rodokmen, rodinu, nehľadí na vek, nehľadí na schopnosti naše, koľko sme schopní alebo nie, a nehľadí ani na náš materiálny stav. Vieme, že Mária z tohto nič nebola, ani vzdelaná nebola. Je rodokňou Ánu bol z loze Dávidovej. A to sa muselo tak stať podľa prorockého slova. Ale nebola ona jediná, by sa povedala, dievka v tom čase z toho rodokmenu Dávidova. Bolo, verím, v tom čase rodokmen Dávidov bol veľmi veľký. Bolo to ešte mnoho diel, ktoré by sme boli povedali, odhovárali opis, ale ona bola vybratá. Dokonca rodokmen Dávidov mal byť tam niekde okolo Betlehema, a ona bola až severne, skroz hore. Ale Boh ju vyhľadal. Boh mal svoj plán. Ďalej nehľadal Boh, keď hľadal Máriu ani na vek. Vieme, že našiel veľmi mladú osobu. A dneska práve prekážku v našich zboroch a tak, aj v rodičovstve veľa raz povedia, prekážkou je mladosť. Povedia, mladí, nevedia oni ešte ako. Mladí a tak ďalej, neprežili oni nič. Ale veľa raz Boh chce pre svoje plány práve aj mladých. Pretože mladosť je sila a veľa raz starí by to nezvládli ako mladí. Ale Boh taktiež nehľadie ani na tých starých a povie, veľa raz počul som v našich zboroch starých, keď povedali, nie som ja už za to, ja som z toho vyšiel, ja už viacej nevládam, je to mladší a tak ďalej. Boh má plány pre každého. Svoj plán s každým vie. Čo a kde ho potrebuje a
A na nás je len, že by sme odhovorili na Božie volanie odredený čas, keď nás chce pre niečo mať. Odredený čas na pravom mieste, v pravý čas. A on je ten, ktorý nás vykoristí na správny spôsob. Ďalej v Biblii je jeden zvláštny verš, ktorý odzrkadľuje taktiež veľmi dobre Márii život. Je to, že Mária je tá matka, ktorej meč prebodnul srdce v mnohých situáciách. Pre jej dieťa, Mesiáša, Pána Ježiša Krista. A jednoducho bol jej život, ktorý nebol, by sme povedali, ružový, by sme povedali, že ľahko sa jej vodila, nie. V mnohých situáciách jej meč prebodnul srdce. A bolo jej veľmi, veľmi ťažko. Spamätajme sa, že už ako malé dieťa, keď prvýkrát doviedli Pána Ježiša Krista do Jeruzalema, po židovskom obyčaji, ako 12-ročného chlapca, vieme, že čo sa stalo. A my tak, keď čítame ten dej, sa najviac divíme tomu, ako Pán Ježiš sa, by sme povedali, preháňal, alebo lepšie povedať, zhovára s týma farizejami a zákonníkami tam v chráme. A to nám padá do očí. Ale nepadá nám do očí, že 3 dni jeho rodičia, Pán Ježišovi rodičia, hľadali ho v Jeruzalemu. Neviem, ako by nám bolo, keby sme svoje dieťa hľadali len hodinu, alebo 3 hodiny. A pravdepodobne za 3 hodiny už by bolo alarmírovaní aj polícia, aj všetci. A nezabudnite, že oni 3 dní hľadali svoje dieťa. 3 dní hľadať dieťa svoje v Jeruzaleme. Jeruzalem v tom čase počítal asi 100 000 obyvateľov. Medzi za tie sviatky, keď tam sa nachádzali Mária s Ježišom aj s Jozefom, 10-krát viac bolo obyvateľov. Predpokladá sa, až ponad 1 000 000 ľudí bolo tam. Na každého stanovníka Jeruzalemu dochádzalo až 10 hostí. Praví sa, že až po ulicách spali, že to bolo strašne až hrúza ísť do Jeruzalema v tom čase, že to bolo strašný dáv národa. A v takom stave v Jeruzaleme hľadať svoje dieťa 3 dní, zapamätajte, že to neboli len 3 dní, to boli noci, ktoré pravdepodobne Mária a Jozef nespali. Neviem, ako by mohli spať, keď je to ich dieťaťa. Hľadať svoje dieťa v tom dave bolo veľmi, veľmi ťažko. Čo všetko im prechádzalo cez myseľ. A v pravom zmysle reči Máriino srdce v tom čase prebodnul meč. Môžeme zamyslieť, ako on sa v stave jej srdce nachádzalo. A čo ona rozmýšľala v tom stave? Nájsť si svoje dieťa. Áno. Možno aj všakojaké myšlienky prechádzali cez rozum. Čo sa s ním mohlo stať? A verím, že nebolo by ani prvé, ani posledné, že sa niekomu dieťa stratilo v tom dáve, že jednoducho stratilo sa nie toho. My vieme, že aj dneska v tejto náprednej technológii, keď máme mobilné a všetko, a že keď je taký nejaký veľký skup ľudí, národa, že sa strácajú dneska dieťa a že dokonca sa ani nenajdu. Alebo sa nájdu posle niekoľko hodín a je to čitá veľká panika. Ale z tohto, čo môžeme naučiť, jednoducho pre nás rodičov je toto výstrah, že deti nám cez život pripravujú mnohé ťažké chvíle. Už či drio, ako malé, či ako väčšie, ale je to fakt, a všetci, čo sa rodičia vedia, že áno, deti nám mnohokrát pripravia ťažké chvíle. A ako sa tedy poniesieme? Spamätajme sa, ako sa Mária a Jozef poniesli, keď konečne našli svoje dieťa na pravom mieste, by sme povedali pravý čas. Aby sme povedali, čo mali starať. Dieťa im bolo bezbedno na pravom mieste, najlepšom mieste, ktoré mohlo byť v Jeruzaleme. Áno, je to pravda, ale oni to nevedeli, keď hľadali svoje dieťa. Oni ho hľadali pravdepodobne všade, len nie tam. Hľadali ho, kto viede. Ale odpoveď Máriina nás, by sme povedali, ohromuje. Pravdepodobne je zapísané v pravom zmysle reči to, čo ona povedala. Dieťatko, čo si nám týto pripravila? Ešte povedať, či vieš, aký smútok si nám pripravil. Neviem, ako by sme my reagovali, ale Mária reagovala na najsprávnejší spôsob, ako čo mohla. Jednoducho už asi bola posle 3 dní a 3 noci zmorená alebo zlomená a konečne, keď ho našla, bola radosná, že ho vôbec našla a že ho môže objímať a že sa môžu naspäť vrátiť do svojho miesta. A tie slova, ktoré Pán Ježiš, alebo to malé dieťatko vtedy povedal, ona pamätala následovných veľa rokov. Keď povedal, a že ja som na pravom mieste, Pán Ježiš povedal, a tu som, kde mám byť, tu som v dome svojho otca. A možno oni nerozumeli v prvý mach, čo im on povedal, ale pravdepodobne pozdejšie sa spamätali, a čo im on to ich dieťa povedal? Aký ich dom, aký otec a tak ďalej. Ale to ich len upomínalo to, že vychovávajú zvláštne deti.
že ich dieťa nie je obyčajné dieťa, že ich dieťa sa pripravuje pre zvláštnu službu na tejto zemi. A jednoducho ona sa, matka v tom čase, alebo rodičia by sme povedali, v tej chvíli sa poniesli na správny spôsob. Isto, čo padá z tohto do očí pre rodičov, Pánešových, matku a Jozefa, je to, že matka, rodičia, je tá matka, alebo rodičia, ktorí učili veľa raz od svojho dieťaťa. Aj táto situácia v Jeruzaleme, ktorá sa stála, bola to, že učili od svojho dieťaťa. Lebo píše nám, že v Biblii matka Mária, matka Ježišova, že všetko to, čo sa stalo, ona pamätala a skladala vo svojom srdci. Veľa raz tomu ani nerozumela, ale ona dobre pamätala. A pozdejšie, keď sa Pán Ježiš verejne vystúpil, ona mohla byť pripravená pre tú službu svojho syna. Mohla byť pripravená tak, jednoducho mohla odhovoriť všetkému tomu a byť pripravená pre všetky situácie. A tak aj keď jej syn bol pribitý na ten Golgotský kríž a bol v tom čase celkom normálne, čo by sme povedali, je to rázbojník, že by bol zabitý od Rimanov, nebol ani prvý, ani posledný, ktorý bol ukrižovaný, ale matka, že by toho hľadala, bolo veľmi ťažko. Ale matka bola, keby Ježišova matka bola pripravená pre to, ako keby vedela a jednoducho, čo sa stalo. A bola tá, ktorá mala sily prísť pod kríž a hľadiť smrť svojho syna. Dneska je otázka pre nás rodičov, koľko učíme naše deti a koľko sme hotoví vypočuť naše deti. Vieme, že rodiči Jozefa, Mária, Ježišovi boli hotoví učiť svoje deti a taktiež boli hotoví aj vypočuť svoje deti. A tu je práve tá najlepšia komunikácia, keď sme hotoví vypočuť naše deti, ale taktiež aj učiť naše deti. A keď pozrieme život Ježišov a uporiadať život matky Ježišovej, vidíme, že nebolo až naveky ideálny odnos pomedzi nich. Že naveky matka Mária nerozumela svojho syna. A práve v jednej situácii matka Mária ako keby bola odhodená od svojho syna Ježiša. Vieme, že keď prišla s ostatnými svojimi deťmi, by sme povedali s bratami, pokrvnými bratami Pánešovými, a vyhľadala Ježiša, a keď okolo Ježiša bolo tak mnoho poslucháčov a učeníkov, a keď bolo oznámeno Ježišovi, že tu vonku je tvoja matka a bratia, hľadajú ťa vidieť, vieme, čo povedal Pán Ježiš. Postavil otázku. Kto sú moji bratia? Neviem, ako sa cítila Mária, keď počula túto otázku alebo odpoveď svojho syna Ježiša. Neviem, ako by sme sa my cítili, keby nám niekto, naše dieťa povedalo, a kto je moja matka? Kto sú moji bratia? Ale vieme, čo Pán Ježiš povedal. Moji bratia sú tí, kto čuje a činí slova, ktoré ja hovorím. A neviem, nie je na zapísané v Biblii, či matka Mária rozumela zrazu týmto slovami. Či pochopila, čo jej syn povedal. Možno voľakedy pozdejšie pochopila. Ale toto boli pravdepodobne ťažké slova pre ňu. Keď jej rodený syn, ktorého tak voľakedy ráno hľadala v Jeruzaleme, teraz sa jednoducho, keby sa jej ozval a povedal, to je moja matka. Ako keby zabudol na ňu. Ale vieme, že tieto slova v pravom zmysle odzrkadľujú niečo nové, čo Pán Ježiš Kristus doniesol na túto zem. A to je, že kto sú naši bratia, kto je náš brat, kto je naša matka. Sa to v pravom zmysle reči naši bratia a sestry, ktorí s nami chodia do zhromaždenia, sa to veriaci ľudia, ktorí, tak povedať, delíme aj dobré aj zlé v cirkvi, ktorej sme. A Ježiš práve dáva túto veľký dôraz na to, že odteraz viacej sa nebudú volať nášma bratma a sestrami len tí, ktorí sú pokrevní naši bratia a sestry, ale všetci tí, ktorí veria tak ako my. Všetci tí, ktorí veria v živého Spasiteľa Pána Ježiša Krista. Dvíha niečo stále na väčšiu úroveň. A to je brat. Vieme, že dneska niekto aj dneska vo svete tak jestuje, že ak sa tu dvaja priatelia stáť ešte zvihnú svoje priateľstvo na vyššiu úroveň, že povedia, že sa pobratili. Ale to pobratenstvo je niečo nie tak, to väzuje ich. A nás niečo, čo väzuje v
bratsko-sestrsku lásku je niečo vyššie. Nie naše nejaké porivy a naše nejaké dobré činy a tak, ale nás vezuje to, že veríme Spasiteľa Pána Ježiša Krista. Sme mohli odvolať vierou na toto povolanie. Odvolať vierou na to, čo on učil na Golgotskom kríži. A preto sa všetci môžeme menovať s bratom a sestrami. Ďalej by som sa vrátil naspäť o matky Márii, je to, že ona dostala potvrdenie svojho materinstva z Golgotského kríža. Už som povedal, že na Golgotskom kríži Pán Ježiš popri všetkých svojich boľastiach a trápeniach, on má starosť o svoju matku. A jednoducho on vedel, že vdovy v tom čase Izraeli boli v najťažšom položení, že bolo veľmi veľa, že jednoducho nemal kto o nich vodiť starosť, že jednoducho treli biedu a nikto jednoducho nevodil o nich starosť, tak on dáva svoju matku na starosť najmladšiemu učeníkovi Jánovi. A vraví, hľa, tvoj syn, hľa, tvoja matka. A tak vodí računov svojej matky. A toto bolo jedno potvrdenie pre túto matku Máriu, že jednoducho on, jej syn, bar popri všetkých brigách, čo by sme povedali pre spašávanie celého sveta, má ešte času pre svoju matku. A je toto niečo nádherné. Je toto niečo, čo jednoducho matka Mária nezabudla počas celého svojho života. Ona toto stvrdenia toho, že jednoducho bola ženou, právo kresťankou dostala aj vtedy, keď bolo soslanie Svätého Ducha na túto zem. Vieme, že ona bola z prvých kresťanov dovená s učeníkami Pána Ježiša Krista v Jeruzaleme, ktorí prijali Svätého Ducha. Aj ona zároveň istý čas dostala Svätého Ducha, znamená, keď je učeníci. A to bolo stvrdenie toho, že ona bola na správnej ceste a že jednoducho aj popri tom všetkom, že bola matkou a videla aj narodenie, aj smrť svojho syna, ale predsa pada do očí, že ona bola v prvom rade kresťankou. Že ona vedela, prečo prišiel jej syn na túto zem. Ona vedela, že je smrteľná, že je hriešna a že ona taktiež varí aj matkou toho spasiteľa Mesiáša, ale taktiež potrebuje spasenie. On to veľmi dobre vedela. A stvrdením, alebo potvrdením tej jej viery bolo práve to, že ona dostala taktiež Svätého Ducha. Tak si dostala a bola z prvých kresťanov vôbec na svete, ktorí jednoducho v tých prvých dňoch kresťanstva mohli šíriť evanjelium prv Jeruzalem a potom po všetkých krajach. Ďalej nám nič nepíše o Márii, veľa toho v Biblii, ale z tohtoka vidíme, že ona bola tá, ktorá isto tak potrebovala spasenie. A jej život, keď analyzujeme, vidíme, že jej život je plný slz a ťažkostí, ale taktiež jej život je plný sláve a predania Boží plán spasenia. Ona vedela, prečo je na tejto zemi, ona sa odvolala na Boží plán a ona celý svoj život oddala do rúk Pánových tak, ako on sám chcel. Jednoducho bola tu pre iných. Nebola tu pre seba a bola tu pre iného. Bola tu pre Spasiteľa. A od mladosti by sme povedali, ona vedela, čo Pán chce jej životu. Veľa raz tomu nerozumela, ale celkom sa oddala do jeho rúk. Dneska, keď tak odstujem od 2000 rokov od tých dejov, keď žila Matka Mária, vidíme, že ona je dneska inšpiráciou pre mnohé matky. Áno, je inšpiráciou, je to dobré. Ako správna matka, ako matka tá, ktorá odchovávala svoje dieťa na správny spôsob. Ona je dneska synonym materinstva, aj to je správne. Áno, je. Verila to, čo nikto nemohol veriť. Verila Mesiáša, keď Izraeli už 400 rokov nebolo proroka. Verila, keď prišlo tomu jednému dievčaťu, keď bola veľmi mladá, anjel povedal, narodí sa Mesiáš. Áno, celý Izrael čakal Mesiáš, ale na taký spôsob ťažko. Ale ona uverila v tom a preto sa mohla oddať do Božích rúk. Znamená, verila to, čo nikto neveril. A veľa raz je dneska ťažko nám, aby sme povedali, asi sme sami, veríme niečo, čo nikto neverí. Áno. Spamätáme sa matky Márii. Aj ona verila niečo, čo nikto neverí. Ale nezabudnime, že predsa ona je obyčajná žena,
nijako nie je sveta a rovna s Bohom. A ako čo som povedal, aj ona čaká raz hlas trúby, keď všetci spravodliví stanú. A možno je to aj príklad nám rodičom, že by sme zobrali od tetuka Matky Márii, Pánešovej matky. No si z tohto môžeme z jej života zobrať, ako zvláštne. Nikomu by som neprijal, že by prešiel tou cestou rodičovstva, ako prešla Mária. Áno, bolo to veľmi ťažká cesta. Vidieť, v ťažkých okolnostiach sa narodiť, všetko to, mnoho verím toho nám ani nie je zapísané v Biblii, možno sa nám zapísané tie najzvláštnejšie alebo najpotrebnejšie veci, ale to, čo je zapísané celkom na tom stačí, že Máriin život bol život slz aj ťažkosti. A jednoducho bola rodič ten, ktorý na správny spôsob vychoval svoje deti. Vychovala Mesiáš, spasiteľ sveta. A Boh je ten, ktorý sa oslavil v jej živote. A práve dneska, čo očakáva Boh od nás, ako rodičov, ktorí máme deti, a verím, že všetci z nás, ktorí tu sedíme, sme alebo dieťa, alebo sme rodič, nám na tretie nie je to, musíme byť alebo dieťa, alebo rodič, je na tom, že očakáva, že by sme sa oddali do Božieho plánu, čo chce s nami mať. Boh s každým z nás má nejaký plán. Plán je ten, že by sme, a Boží vôľa je ten, že by sme jeho plán vykonali. Veľa raz je problém, že by sme my jeho plán pochopili vôbec. A veľa raz si myslíme, to nie je Boží plán. A veľa raz si chceme nejaké naše plány vystaviť, alebo zariadiť, ako budeme s našimi deťmi a tak ďalej, čo budeme robiť, ktorú školu pôjdu a tak ďalej. Veľa raz plánujeme aj svadby a také nejaké veci. Ale veľa raz, či sme sa pýtali, a či je to Boží plán? Áno. V prvom mieste by sme mali povedať, či Boh chce to. Či je to Boží plán. Či Boh chce, že by sme to a to vykonali s našimi deťmi. Že by sme ich tak vychovávali a tak ďalej. A kniha Biblia je zvláštna kniha, ktorá na mnohých miestach dáva zvláštne pokyny rodičom. Zvláštne pokyny, ktorých svet nevidí. Jednoducho svet dneska povie, a to pomaly sa kradne aj do nášho štátu a medzi nás, tak povedať, je to, že deti sa majú sami rozvíjať, že oni načítajú celkom slobodu, že sa ich nesmie kažňávať a tak ďalej, že oni majú byť od malička samostatní, majú mať svoju vôľu a tak ďalej. A všetko, čo si vyhútajú svoje hlave, načím dovoliť a tak ďalej. Je to veľmi zlé. Je to veľmi veľký problém, keď, ako to som povedal, nevychovávajú rodičia svoje deti, ale vychováva ulic, internet a tak škola, sekulárna škola a tak ďalej. A vieme, že tam takmer nič dobre nemôžu naučiť. Aj ďalej, aj ako 20 rokov sa v škole učí, že človek posle evolúciu, tú evolúciu viac nikto aj nepriznáva a sme mysleli, že to konečne bude zmenené. Myslím, aj ďalej ostáva to. Aj ďalej ulica, ako čo voľkedy bola problém, aj dneska ešte väčší. A môžeme len vidieť, čo všetko sa stáva s tými deťmi, ktoré sú prepustené iným, že by ich školou, by som povedal, vychovával. Aj dneska postojí niečo, čo možno druhého nepostojalo, a je to internet a je to mass media, televízia, ktoré deti strávia mnoho času pred nimi a kde sa vychovávajú zlým veciam. Neviem, že je to zle, ale jedným klikom myša si tak v blízkosti hriechu. Mnoho vecí, alebo veľa vecí, a mnoho je tam zvláštnych, alebo dobrých vecí, ktoré sú dobré. Ale je na tom, že druhou bola, ako by sme povedali, ten múr pomedzi toho zle nejako ďalej a vyššie. A dneska je to tak blízo, že len na jeden klik myša deti sú veľmi blízko toho hriechu. A ešte viac na to stojí nám rodičom, že by sme vedeli správny spôsob, alebo lepšie povedať, biblický spôsob vychovať svoje deti. Biblický spôsob a tak byť pripravený na všetky situácie. Byť pripravený aj na tie zlé situácie, cez ktoré budeme prechádzať, ale byť pripravený aj na tie dobré. Byť pripravený jednoducho slúžiť Pánovi tak, ako On sám chce. Vychovávať deti podľa Jeho slova a privádzať ich k Bohu. Lebo nestojí na tom, to vidíme aj z Biblii, možno myslíme si, veľkí mužovia Boží, ktorí sú zapísaní v Biblii, všetkým boli dobré deti. Nie, nestojí na tom. Neviem, prečo je to tak. Aj dnes, keď som analyzoval a tak hľadím možno dneskajších
by sme povedali, veľkých kazateľov, ktorí vieme v našich kruhoch, ale ich deti baš nemôžu sa voľačo pochváliť. Neviem, prečo je to tak a možno je na nás otázka, ako my vychováme, čo sú naše ciele, alebo aké sú naše ciele s našimi deťmi. Že by možno zakončili školy veľké a možno tá najhlavnejšia škola, ktorá sa nachádza tuto v Biblii, že by sme s nima zanemárili, alebo možno niečo iné, neviem. Ale hlavná, alebo najväčším cieľom rodičov dneska je práve to, že by sme naše deti vyvedli na tú úzkú cestu. A verím, že nie je to väčšia radosť na tomto svete, nás veriacich rodičov, keď vidíme, že naše deti podávajú svoj život do Pánových rúk. Áno, je to najradosnejší deň. A verím, že Pán nám pomôže, že by sme tak aj zo života jednej matky, za ktorú sme veľa raz mysleli, že je super matka, že ona všetko mohla, že ona je tá, ktorá bola predriadená preto. Nie. Ona predsa bola obyčajná žena z národu, ako my dneska sme. Ale mnoho toho urobila pre Pána. Tak aj my dnes môžeme mnoho toho urobiť pre Pána, ak sa odovzdáme do jeho rúk. A verím, že